letivé nemá páru v celej Európe. Spolok chovateľov poštových holubov Vrbica z Liptovského Mikuláša je na Slovensku najstarší. Vznikol pred 90 rokmi a je pozoruhodné, že nepretržite funguje dodnes. Zápisnica 3. máj 1923. Na schôdzi bolo prerokované, ako máme vykonať prvé trénovanie. Takto začínal prvý spolok chovateľov poštových holubov na Slovensku. Obdivuhodné, že funguje dodnes. To, čo vlastne je tu na Liptove, je zdokumentované od prvého dňa a toto nemá nik. Za 90 rokov zažili veľa, vrchol je ale iba jeden. Sme v areáli vodného slalomu v Liptovskom Mikuláši, práve odtiaľto vzýšiel prvý olympijský víťaz ére samostatného Slovenska, holubiari. S tým ale nesúhlasia. To všetko s nadľahčením. Jan Progner totiž vyhral holubiarskú olympiádu rok pred víťazstvom Michala Martikána s holubom menom Lipták. Bo by som ho vyboskával takmer celého, dostal samostatnú krásnu budku, samostatnú svoju vlastnú, úplne najlepšiu holubicu. Takýto holub preletí z Prahy na Liptov za 5 hodín. Na porovnanie autobusom i vlakom to trvá 8 hodín. Šampiónov chová aj pán Hazucha. Doma má 200 operencov, starostlivosť je prvoradá, dovolenky nepozná. Vážený, ja mám doma Egypt, ja mám sedenie a sadnem si, dám si kávičku, pivko, pozerám, ako mi vtáky lietajú, holúbky. Holuby veľa vyžadujú, ale aj dávajú, na svoj domov nedopustia. Má neskutočnú lásku k svojej družke a toto je hlavná hybná sila toho, že sa hovorí, že ľudia sa majú radi ako dva holúbky. To musí človek zažiť a vidieť. Z Liptovského Mikuláša Ľubo Fronko, televízia Markíza.